prevod z automatu mily na automat múr a naopak. Takže prvý prípad si spravíme prevod z automatu múr. Ak máme automat múr, tak ten dáva pri nejakom stave vždy nejaký výstup. Keď prevádzame z automatu múr na automat mily, tak počet stavov bude rovnaký a stavy budú rovnaké. To znamená, že hneď si môžeme písať stav A a stav B. A už len potom čítame. Prechod z Ačka je pri vstupe 1 a výstup P0 podľa toho, že ten stav v stave je ten výstup. Prechod do Bčka, čiže robíme túto hranu, vstup 0 a výstup prečítame z Bčka. Tento prechod, vstup 0 a výstup vyčítame z Bčka, čiže z toho stavu, do ktorého hrana smeruje. Posledná hrana, vstup 1, výstup 0. Nakoniec ešte vidíme, že automat je inicializovaný, tak aj my inicializujeme stav A. Ďalej si môžeme urobiť prevod z automatu mily na automatu múr. Tuto už je komplikovanejšie, pretože stavy sa nám môžu rozštiepiť. To, či stavy a ako sa rozštiepia, skontrolujeme tak, že si pozrieme hrany, ktoré vedú do stavu a výstupy, aké majú. Vidíme, že do Ačka vedú dve hrany s výstupmi 0 a 1 a to nám indikuje, že A sa musí rozdeliť na A0 a A1. Ďalej Bčko, vstupujú sem tieto hrany s výstupnými hodnotami 0 a 1, čiže aj Bčko sa nám rozdelí na B0 a B1. Ideme robiť hrany. Z Ačka do A0, z Ačka ide táto hrana do A0 podľa tohto výstupu a pri vstupe 1. Čiže z Ačka do A0 pri jednotke, z Ačka do A0 pri vstupe 1 vzniknú tieto hrany. Z Ačka nám táto hrana ide do B pri výstupe 1, čiže do B1. Z Ačka ide do B1. Ačko sú obidva tieto stavy, len jeden je A0 a druhý je A1. A vstup je 0. Ďalej, z Bčka nám ide do B0 pod 0. Tak. A z Bčka nám ide do A1, pri vstupe 1. Vidíme, že počet stavov, tu boli 2 stavy a tu sú 4 stavy. Počet stavov sa nám zvýšil. Vždy pri prevode z mily automatu na múr je počet stavov rovnaký alebo vyšší. A ešte inicializačný stav musíme vyrobiť. Je to Ačkový stav a už na nás záleží, či to je A0 alebo A1. Si určíme, že A1 bude inicializovaný.